Môj projekt Neznáme horizonty vychádza v podstate z nejakej také mojej idei o futuristickom svete alebo našej budúcnosti ľudstva, ktorý som si nejakým spôsobom vymyslela alebo pretvorila a vychádzala som z reálnych situácií, napríklad fotografovala som krajinné objekty, ktoré som v podstate určitým spôsobom mystifikovala do inej formy alebo do iného obsahu. Vandine Neznáme horizonty sú vizuálne takou postapokalyptickou krajinou, v ktorej veľmi významnú rolu zohráva tma a svetlo, ktorým ju Vanda pretína. Tá tma je tam dôležitá kvôli tomu, že necháva na povrch vyplynúť práve tú podstatu veci a to svetlo je tam dôležité nie preto, že by bolo upokojujúce, ale preto, že práve je signálom ďalšieho akoby znepokojenia. Napriek tomu, že ten projekt pôsobí ako niečo, čo je z budúcnosti, obsahovo je v prvom rade o súčasnosti. Kladie si možno otázku toho, či sa náhodou ako spoločnosť netočíme v kruhoch, či to smerovanie je správne a je v tom zakorenená aj určitá obava budúcnosti. Práve o to by sme sa